Norbert Brat, generálny riaditeľ Embraka, vyštudoval mechanizačnú fakultu na Poľnohospodárskej univerzite v Nitre, bol športový redaktor v rádiu Koliba a OK. Do Embraka nastúpil v roku 2000 na oddelenie logistiky a plánovania výroby. Vo firme prešiel viacerými pozíciami. Generálnym riaditeľom je 4 roky. Norbert Brat je nominovaný na manažéra roka. Moja prvá práca bola v tejto fabrike, tu na Slovensku. Stal som sa plánovačom výroby a bola to moja prvá skúsenosť nielen s Embrakom, ale takisto aj so spiským nárečím a taká úsmevná príhoda, keď som chcel poprosiť kolegov, aby prišli cez víkend pracovať. Tak som sa ich opýtal, chlapi, môžete prísť cez víkend? A kolega mi na to povedal, tá neznám, či budem mohol. Môj otec teraz nebude veľmi rád, lebo najhoršia manuálna práca, ktorú som kedy robil, bola tá, keď sme s otcom zakladali vinohrad a potom vždy, keď sme okolo neho robili. Odvtedy si veľmi vážim hodnotu vína. Dobrého manažéra robí podľa mňa to, ak má rád ľudí, pretože manažerská práca je v prvom rade o práci s ľuďmi. A najťažšia vec, ktorou som sa stretol, je vytvoriť ľuďom podmienky na ich prácu, ktoré potrebujú, alebo podmienky na ich život, ktoré potrebujú, a vysvetliť im, že nie vždy sa zhodujú s ich snami. A viem to vtedy, keď pri každom jednom rozhodnutí cítim ich podporu a keď všetky tie myšlienky, ktoré spolu máme, sa nám tak nejakým spôsobom prelínajú a zapadnú jedna do druhej. A viem to aj vtedy, keď ma kritizujú alebo keď mi protirečia. Vtedy viem, že ma rešpektujú, že ma podporujú a že to robia preto, aby sme sa spolu niekam posunuli. No tak tých vecí je veľmi veľa. Viem, že im častokrát leziem na nervy tým, že veľa rozprávam. Veľmi veľa vysvetľujem, chcem vždy dať taký celkový obraz a niekedy to môžem prehnať. Viem, že im častokrát leziem na nervy vtedy, keď je nejaká kritická situácia a už to potom s tou kritikou preženiem a môžem sa dostať až do ironie. Sedieť na kresle s koktejlom v ruke by ma nebavilo. Tam s mojim naturelom by som sa asi veľmi nudil. Byť slovenským nadnárodným korporátnym CEO môže byť zaujímavá cesta a momentálne je to asi to, čo skôr vidím vo svojej budúcnosti, ako podnikať vo vlastnom biznise, ale dvere nezatváram pred žiadnou z možností.